Už vidieť aj vrchol za chvíľočku. Reč bola o Kriváni, kam sme mali namierené. Tam hore sa to varilo, prelievalo. A toto je jak z medenej veže. Šli sme hore z jediného dôvodu, odštartovať cestu cez 3 kopce, Kriváň, Kráľovú hoľu a Poľanu. Idylické obrázky za chvíľu skončili, už v hlavnom žľabe mizerná viditeľnosť a vietor. Sme pravdepodobne niekde pod vrcholom, ale kde presne to nevieme. A potom sa na pár sekúnd otvorilo okno. Hurá! Radosť trvala krátko, opäť sme boli v bielej tme. Ísť bolo treba s veľkou opatrnosťou. Tak sme tu. Kriváňov je na Slovensku veľa, napríklad aj v Malej Fatre sú dokonca 2. Ale ten tatranský, symbolický, mýtmi opradený, ten je len jeden. Podľa povesti ho vraj ohol krídlom anjel, keď ho Pán Boh poslal skontrolovať, ako vyzerajú Tatry na 7. deň stvorenia. Že boli ohúrení tou krásou, takže sa nedíval ani dopredu, dokola, až trafil tým krídlom na vrchol a ohol ho. Ani sa niečo čudovať, veď kto by nebol ohúrený. Bolo ale treba štartovať, ešte je veľa kilometrov do Kriváňa pod Poľanou. Mnohé o samote a vtedy sa človek aj sám so sebou rozpráva. Jožo, na čo je tá cesta vlastne dobrá? Vieš, chcem spoznať ľudí a chcem ich počúvať a možno aj pomôcť, ak sa bude dať. No a cesta pokračuje dole a potom tam, nevidieť, ale na Kráľovú hoľu. Z prvej etapy pochodu cez 3 kopce pre televíziu Jožo Kubáni.